nagrabujeme jakýś fajný... Ideme dať do tretice hip-hopu. Ruky sú úplne na kašu a už vyzerá, že aj nohy. Takže už viac tak chillovo. Hop. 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 Som tu sám. Všetci mi vtrhli. Dobre, som si zaletel. Hop. Hop. Takže je to príjemné, kým neprídeš na tieto nakopávacie odrazy, ktoré ja jednoducho neviem. Ale už ideme iba chillovo. Tu je ten veľký. Ten si nedolietam, lebo sa to bojím pustiť. Hopla. Fujky. Do ruky sú káho. A už aj nohy, čo není úplne dobre pri odrazoch. Dobre. Dobre, ale akože veľmi príjemná trať. Len oddychnutý. Sem budem musieť ísť niekedy. Fuj. Bol som teda hodne káho. Ale vždy, keď musím zatlačiť brzdy, o tieto brzdy urobím súťaž pre niekoho, kto sa chce nechať trízniť. Ale dobre, už sú teda aj nohy káho. Že Tomáš hovoril, že cíti nohy a že ne. Teraz sme mali 20 minút pauzu, takže už cítim aj ja. Chujky, roletky. To vám tie ruky pekne rozbije. Fuj, zjedol som mušku. Ľudí mám dnes aj včelu, aj muchu. Chudák Tomáš ma musí čakať. Jak si hovoril, že tie nohy nič, ne? Už sú tam. Nohy normálne, akože